Takže pokračovanie v Rímanom. Že najprv sme hovorili o tom, ako Pavol apoštol písal do listu Rímanom, predstavil sám seba, že je Kristovým služobníkom, otrokom doslova by sme mohli povedať, ale otrokom s dobrovoľným, hej, vlastnej vôle sa rozhodol za to, čo Pán Ježiš pre nás urobil. Takže i my by sme mali dobrovoľne mu slúžiť, ale z celého srdca, nie tak len na oko, nie tak len ako sa nám chce, ale ozaj tak, ako sa sluší a patrí Pánovi. Takže posledné, čo sme preberali, bolo, že evanjelium je moc Božia. Není to moc človeka, je to moc Boha. Preto sa neutekáme k človeku, ale utekáme sa k Bohu. Čo nám môže človek pomôcť? Ani živý, ani mŕtvy. Takže už k mŕtvym ani vôbec. Haleluja. Takže začneme, hej. Prvá kapitola listu Pavla Rimanom a ideme, pokračujeme od 18. verša. A tu hovorí, lebo hnev Boží sa zjavuje z neba na každú bezbožnosť a neprávosť ľudí, ktorí zadržujú pravdu nepravosťou, pretože to, čo sa môže vedieť o Bohu, je im zjavné, pretože im to Boh zjavil, lebo jeho len zmyslom duše pochopiteľné neviditeľnosti vidieť od stvorenia sveta po učinených veciach, totiž jeho večnú moc a jeho božstvo, aby boli bez vyhovorky. Pretože poznajúc Boha, neoslavovali ho ako Boha, ani mu neďakovali, ale zmarniveli vo svojich myšlienkach a zatemnilo sa ich nerozumné srdce, hovoria o sebe, že sú múdri, stali sa bláznami a zamenili slavu neporušiteľného Boha za podobnosť obrazu porušiteľného človeka i vtákov, i štvornových tvorov, i zemeplázov. Preto ich tiež aj Boh tá vydal v žiadostiach ich srdca do nečistoty, aby przneli svoje tela medzi sebou, ako takí, ktorí premenili pravdu Božiu na lož a radšej stia Boha ctili a bohoslúžili stvoreniu než stvoriteľovi, ktorý je požehnaný na veky. Amen. Preto ich Boh vydal do hanebných naruživostí, lebo aj ich ženské pohlavia osoby premenili prirodzené používanie seba na také, ktoré je proti prírode. A podobne aj mužského pohlavia osoby opustiac prirodzené používanie ženy, rozpálili sa vo svojej hriešnej žiadosti navzájom proti sebe, mužovia s mužmi pachajúc hanebnosť a odplatu, jaká bola treba za ich šialený blud, dostávajúc sami na sebe. A ako neuznávali za hodné a potrebné mať Boha v pravej známosti, tak ich aj Boh vydal v neosvedčenú mysel, prevrátenú, aby robili to, čo sa nepatrí. Naplnených každou nepravosťou, smilstvom, podlosťou, lakomstvom, zlosťou, plných závisti, vraždy, sváru, lesti, zlých obyčají, pletichárov, pomluvačov, nenávidiacich Boha, trizniteľov, pyšných, chlubných, vynalezcov zlého, rodičom neposlušných, nesmyselných, vierolomných, nemajúcich lásky, nezmierlivých a nemilosrdných, ktorí hoci dobre poznali pravo Boží, že tí, ktorí robia také veci, sú hodní smrti, nielen, že to robia, ale to ešte aj schváľujú tým, ktorí to tiež robia. Takže tu máme Pavol apoštol oznamuje to, čo prichádza na svet. Že na svet príde hnev Boží. Hnev Boží sa zjavuje. Už teraz samozrejme môžeme prežívať hnev Boží. Tí ľudia, ktorí vlastne tu Pavol apoštol popisuje, ktorí robia tieto veci, môžu už zažívať nejaké tie Božie rany na svojich životoch, na svojich rodinách. Ale to, čo my očakávame, čo je aj v zjavení Jána napísané, že hnev Boží, budú vyliaté čaše Božieho hnevu na zem. A zem bude trestána za
neprávosť, ktorú pácha za bezbožnosť. Ako tu čítame 18. verš, lebo hnev Boží sa zjavuje z neba na každú bezbožnosť a neprávosť ľudí. Takže tu sú, môžeme rozdeliť do takých troch častí, čo vyprovokuje, čo nám tu hovorí Pavol apoštol, čo vyprovokuje ten Boží hnev. Čo by ste povedali, čo vyprovokuje Boží hnev? Z toho, čo sme čítali. Zatvrdené srdce. No, zatvrdené srdce, ale samozrejme vieme, že Boh ich ešte viac zatvrdí. Ale prvá vec, ktorá je, že zadržujú pravdu nepravosťou. Pretože to, čo sa môže vedieť o Bohu, je im zjavné. Čo sa môže vedieť? Pretože im to Boh zjavil. Lebo jeho len zmyslom duše pochopiteľné neviditeľnosti vidieť od stvorenia sveta po učinených veciach totiž jeho večnú moc a jeho božstvo, aby boli bez výhovorky. Takže za prvé je to, že neveria, alebo proste chcú zo svojho života proste vylúčiť Boha. Zadržujú pravdu nepravosťom, pretože o Bohu každý jeden môže vedieť, že tu niekto inteligentný je. Ľudia doteraz hľadajú inteligenciu niekde vo vesmíre, že sa nejaká inteligencia ozve. A pritom, že inteligentný Boh, ktorý nás stvoril, ktorý vlastne môžeme poznávať. Zoberte si, že v tom čase, keď Pavol písal, ešte nemali takú technológiu, ako máme dnes, hej? Predstavte si, že tí, ktorí majú, dnes už majú mikroskopy a môžu vidieť, čo všetko vlastne v tkanive, v krvi, kdekoľvek je. Aké je to úžasné, usporiadané, že jak je stvorený človek, že to niekto musel urobiť, že to nevzniklo len tak od seba. Aj? Jak môžeš vedieť, že bum, nejaký tresk a už sa to stalo. Predstav si teraz, že ideš... Pozrieš si, teraz je tu obrázok, torta, pekná torta. Chcem urobiť takú istú tortu. Tak idem do lesa a idem hľadať. Možno, že niekde tam bol veľký tresk a nájdem nejakú peknú tortu. Možno i takú istú. Z veľkého tresku. No našiel by si. Našiel niekto by z vás tortu v lese. Z veľkého tresku, len tak, z ničeho nič, bum, hotovo je tam torta. No keď niekto tak, oni hovoria o sebe, že sú múdri a stali sa bláznami. My sa smejeme nad tým, pretože to je bláznost, že by niekde idem do leca, bum, tam je torta, hotovo. Alebo trošku, aby som bol miernejší, hej? Recept na tortu. Tak zoberieš recept na tortu, ide tam kilo múky, ide tam 3 vajcia, ide tam nejaký prášok do pečiva, ide tam droždie a rôzne veci, ktoré tam potrebuješ do toho dať. Vezmeš ich naraz, hodíš na stôl a máš tortu. No z veľkého tresku, nie? Možno, že musíš viackrát hodiť, aby sa to urobilo. Pamätáte ten cisárov pekár a pekárov cisár? Tak on tiež buchal s tým mladkom a vraví, že raz možno z toho bude diamant, alebo zlato, že vyrobí zlato. Keď len musí vedieť, jak má buchnúť. Jakou silou, jak rýchlo má buchnúť. To tak možno, takisto. Oni si myslia, že takto vzniklo tento svet. Z veľkého tresku. Takže tiež zoberieš recept, prásk ho a máš tortu na stole. Aj zeme práska so všetkým. Vieme, že to takto nefunguje, nie? Pretože keď chceme mať niečo, tak musíme postupovať a veľmi pozorne podľa receptu. Takže to isté, vlastne, keď chceme poznať Boha, tak ho môžeme poznať po stvorenstve, po tom, čo niekto to stvoril. Keď sa pozrieme na nejakú knihu, tak niekto ju napísal, nie? Nielen bum, tresk a teraz slova tam všetky skočili a majú... A není to chaos, je to mudro napísaná kniha nejaká, lekárska. Zoberieme si nejakú lekárskú poučku alebo niečo.
vznikla len tak, že někdo zobral a hodil papiere na stôl, bum, všetko sa napísalo. Nie, musel to tam tú vedomosť, tú múdrosť nejakým spôsobom vložiť. Takisto i recept. Sám o sebe recept ti nepomôže, pokiaľ nebudeš postupovať podľa nejakého postupu, hej, podľa toho technologického postupu. Najprv dáš to, najprv to, to a to a to. Lebo keď len tak začneš z opačnej strany, takisto výsledok nebude úspešný. A tak je to so všetkým. Čikoľvek varíš niečo, vidíš pekné, uvarené niečo, urobím to takisto. Tak nezrobí sa to samo. Hej, bum, prásk, rutím všetko, čo mám, zdravím, Darinka, vítaj. Takže, že samo sa to urobí, nie? Nie, musím postupovať nejakým spôsobom. Musím kúpiť tie ingrediencie, musím ich pripraviť a potom výsledok môže byť podobný alebo dokonca ešte lepší. Môžeme sa prekvapiť, že ten výsledok bude ešte lepší. Takže takisto, ak títo ľudia môžu poznať Boha, zoberme si, vraťme sa do ku kráľovi Dávidovi. Hej, kráľ Dávid. Žalm Dávidov. Predstavte si, Dávid bol vonku, pasol otcové ovce a večer určite si podložil ruky pod hlavu a pozeral na hviezdy, pozeral a rozmýšľal a napísal toto. Je to napísané v Žalme 19. Ja len zmením, bo mám to v ekumenickom, dám to naspäť na rohačkov, preklad. A od druhého verša budem čítať. Takže 19. žalm od druhého verša. Nebesia rozprávajú slávu silného Boha a dielo jeho rúk oznamuje obloha. Deň dňu hovorí slovo a noc noci poveda známosť. Nie to reči ani nie to slov, aby nebolo čuť ich hlasu. Ich správa vyšla na celú zem a ich mluva až na koniec okruhu sveta. Takže tu nám hovorí kráľ Dávid, že nebesia oznamujú. Nemusí byť ani hlasu, nemusí tam mať vychádzať nejaké slovo, hej, to som ja, Boh som to urobil. Nie, proste v každom jednom z nás proste tá myšlienka, tie slova idú. Wow, aké úžasné hviezdy. A zo skupenia hviezd a všetko to. A stále to drží. Biblia hovorí, drží to slovom. Keby to bolo urobené chaosom nejakým, tak by sme pozerali ako, viete, mali sme také ďalekohľady a vnútri boli sklička. A jak si otočil, tie sa inač rozhádzali. A zase sa inač rozhádzali. Predstav si, že ráno stáneš, alebo večer, jeden deň pozeráš, obloha vyzerá tak. Na druhý deň celkom inače vyzerá. To by bol chaos. Ale Boh všetko vlastne tak usporiadal, že dokonca podľa slnka si môžeme nastaviť hodinky. O jaké vychádza, o jaké zapada. Takže aký Boh je vlastne detailný, ukazuje do detailu, ako všetko funguje. Takže to nemohlo vzniknúť len tak, ako sme vravili, ako ten dort. Hej. Prásk, máme dort pred sebou. To by bolo jednoduché, ne? Keby to tak veci vznikali, jak si to ľudia predstavujú. Ale prečo máme toľko vedcov? Takých múdrych ľudí, ktorí majú rôzne tituly, predmenom, zámenom, všade a chcú dokázať, že Boh neexistuje. Ale pritom tu ako Dávid, to bol kráľ, to nebol nejaký vedec, nebol nejaký múdry človek, pasolovce. A on vidí, že nebesia rozprávajú slávu silného Boha a dielo jeho rúk oznamuje obloha. Deň dňu hovorí slovo a noc noci poveda známosť. Nie to reči ani, nie to slov. Aby nebolo čuť ich hlasu. Nezáleží, akým jazykom rozprávaš. Pozrieš na oblohu, obloha k tebe rozpráva. Tvojím jazykom. Rozumieš tomu? Vidíš tú krásu, vidíš tie veci, tie, ktoré vznikli. Nič nevzniklo len tak samo od seba.
Či pozrieš na nejakú rastlinku, ako Šalamún rozprával, alebo Ježiš rozprával, že vlastne krajšie vyzerajú ako Šalamúnove šaty. Ale dnes sú tu a zajtra už tu nie sú. A Boh si dal na tom detailne, aby to vyzeralo pekne. Takže Boh sa ozaj zjavuje v detailoch a mnohé veci. Takisto, či už kniha, či obraz, alebo niečo, nejakým spôsobom vzniklo. A ľudia nemajú čo uctievať tie obrazy, pretože keď uctievaš obraz, tak vlastne ty máš dávať slavu tomu, kto ten obraz namaľoval, nie? Trošku hlúpe budeš uctievať obraz a ten bude vedľa stať teba, čo namaľoval ten obraz a bude sa pozerať na teba, že tu som, ja som ho maľoval. Takže hovorí, že ľudia budú bez výhovorky, nebudú mať výhovorku o tom, že nevedeli, že nejaký Boh existoval. Pretože im je známe, je to viditeľné na stvorení sveta, na stvorenstve, na čokoľvek, kdekoľvek pozru. Aj keby v noci chodili, tak uvidia hviezdy. Že by cez deň nechodili, že nevidia prírodu, nevidia nič. Možno slepý by sa mohol vyhovoriť, že nič nevidel. Alebo hluchý, že nič nepočul. Ale ináč ľudia ozaj nemajú výhovorky. A ďalšia vec, takže tu hovorí, pretože poznajúc Boha, neoslavovali ho ako Boha, ani mu neďakovali, ale zmarniveli vo svojich myšlienkach a zatemnilo sa ich nerozumné srdce. Hovorili o sebe, že sú múdri, stali sa blázňami a zamenili slávu neporušiteľného Boha za podobnosť obrazu porušiteľného človeka i vtákov, i štvorno, i plázov, i zeme plázov. Takže vidíme, že človek sa vydal na cestu uctievania a uctievá stvorenstvo na miesto stvoriteľa. Takže vidíme, prvá vec bola, tu sú tri veci, ktoré vyvolávajú hnev Boží. Prvá vec bola, že potlačanie pravdy. Hej? Že potlačajú pravdu. Snažia sa vymazať Boha. Preto prichádza Boží hnev, pretože potlačajú, zadržujú pravdu, vytlačajú pravdu. Po druhé je to, že človek začína uctievať stvorenstvo namiesto stvoriteľa. Čo myslíte? Že to robia len bezbožní? Veriaci nemajú veci, ktoré uctievajú? Aj veriaci majú, nie? Veriaci tiež uctievajú množstvo vecí a len keď sa pozrieš na Facebook alebo niečo, už uvidíš, čo je uctievané. Môj najdrahší, môj svet, moja jediná láska a rôzne také, môj život a čokoľvek. Veci, ktoré vlastne by mali patriť Bohu, že toto je Boh, toho uctievam. My uctievame stvorenstvo. Či už to je deti, partnerov navzájom, alebo čokoľvek to je. Takže preto prichádza hnev Boží na nás, to hovorí Božie slovo. Za tieto veci, čiže za potlačanie pravdy, za uctievanie kohokoľvek, alebo čohokoľvek, nie Boha, alebo nie stvoriteľa, ale stvorené veci. Dokonca láska. Láska je stvorená, alebo je stvoriteľ. Stvorená je súčasť stvorenstva, není to stvoriteľ. Boh je síce láska, áno, vravíme, že Boh je láska, ale on je niečo oveľa viac, než len láska. On je osoba. A po tretie je to, že prevrátili prirodzené veci, prirodzené používanie na neprirodzené.
A to takisto můžeme vidět, že aj mnohí křesťania do toho spadají, že vlastně například nesou zosobašení a nemyslí si, že by se mali zosobašit. Prostě dobré jim tak žít spolu. Ďaká Bohu, že vy všetci se rozhodli vstúpiť do manželstva, pretože tým pádom vlastne ste odohnali od seba hnev Boží. Viete o tom? Ste odohnali od seba hnev Boží. Pretože ani nemôže si niekto povedať, že áno, verím v Ježiša Krista, verím, milujem Pána Ježiša Krista a pritom telom smilním. Či môžu jedné údy byť spolu s Kristom aj s smilnicou, hovorí písmo. Či môžeme mať spojené údy aj? Nedá sa to. Takže vidíme, a čokoľvek vlastne je, a dokonca Božie slovo vraví, zapája medzi smilstvo, aj keď sme neverní Bohu nejakým iným spôsobom, že sa utekáme či už k človeku, alebo proste k prírode, alebo k čomukoľvek. Ľudia dnes sa utekajú do prírody, príroda uzdravuje a čokoľvek, hej, vymýšľajú všetky veci. Zase, uctievajú stvorenie namiesto stvoriteľa. Takže tu vidíme, že Boh nás varuje, že preto prichádza Boží hnev pre tieto tri veci, zapamätajte si, za potlačanie pravdy, za to, že neúctievame stvoriteľa, ale stvorenie a potom, že vlastne niekedy aj vlastne necháme veci, áno, ako keby sme nevideli, čo sa deje, hej. Prevratené veci, zvratené veci. Len tak mimochodom poviem, že katolická cirkev padla vo všetkých tých troch. Vo všetkých. Pretože vidíme, že tam pravda není. Už len to, že vravia, že stoja na Petrovi, je klamstvo. Pretože nestoja ani na Petrovi, ani na tom, pretože Peter, akým spôsobom pán rozprával? Pán povedal, že telo a krv ti toho nezjavili, ale môj otec, ktorý je v nebesiach. Takže na čom vlastne stojí cirkev? Na človeku, zase na stvorenstvu, alebo na tom, čo je zjavené, jak povedal pán Ježiš, nedostal si to od tela a krvi. Proste človek ti to nevyjavil. Ale môj otec, ktorý je v nebesiach. Takže ak by stali na Petrovi, tak by potom vlastne mali jasné zjavenia od Boha, o tom, kto je Kristus. A ne, v katolíckej cirkvi Kristus je len buď babetko, alebo na kríži. Nič viac. Není kráľom, není zvrchovaný víťaz, není ten, ktorý príde pre svoju nevestu, on je tam buď babetko, alebo na kríži. Tak či tak potrebuje pomoc. Rozmýšľal som nad tým, že kedy sa Ježiš mohol narodiť, hej? Kedy sa Ježiš mohol narodiť? Dopočul som sa, že v Betleheme sa rodili jahňatá, hej? Jahňatka, ktoré boli používané v chráme na obetovanie. A podľa písma, podľa zákona je, že to malo byť jednoročné. A keď čítame, že pastieri boli vonku, a prečo boli pastieri vonku? Keby v decembri to bolo, nemajú čo robiť vonku. Pastieri boli vonku, ako som počul, alebo pastieri sú vonku, keď mladiata sa rodia, aby pomohli ovciam pri rodení. Takže, keď vlastne boli tí pastieri vonku, takže Ježiš sa mohol narodiť niekedy v apríli.
to len z toho vychádzam, že ako mi to zapadá jedno do druhého. Keď to mali byť jednorodené ovečky, ktoré boli obetované, a práve to bol sviatok, kedy Ježiš bol ukrižovaný, to bol sviatok práve, kedy obetovali baránka, kedy jedli baránka, pán Ježiš sám jedol baránka s svojimi učeníkmi, a mali to byť jednoročné, takže tým pádom vlastne pred rokom sa narodili, takže sa museli narodiť niekedy v apríli. A keď Ježiš sa narodil a pastieri boli na vonku, takže je dosť možné, že to vlastne bolo, že Ježiš sa narodil v apríli. Ale to je taká moja mienka. To je len taký vsúvok. Môže to byť. Nevieme presne, aby sme zase si neurobili vlastné náboženstvo z toho a nerobili nejaké extra uctievanie. Ale určite sa nenarodil Ježiš v decembri. Takže to môžeme byť istí. Takže dnes vlastne ľudia žijú z takej vášne, žiadostivosť a vášeň. Nasledujú svoje žiadosti. Takže vidíme, ako som hovoril, katolická cirkev v všetkých tých troch veciach padla. Padla v pravde, padla v uctievaní, pretože neuctieva len stvoriteľa, ale uctieva mnoho stvorenstva. Dokonca sochy a rôzne veci. Obrazy, nejaké tam dokonca mŕtvoly a ich časti, rôznych svätých a patronoch a čokoľvek. Všetko to sú stvorené veci, stvorené. Nie sú to stvoriteľ. Takže zamenili, preto ich Boh vydal do bludu. Aby čo robili, prznili tela medzi sebou. Čiže výsledkom toho je homosexualita medzi kňazmi, pedofilia medzi kňazmi. To je výsledok toho, že potlačili pravdu, že neuctievali Boha ako mali. Výsledok toho je, vidíme zvratené veci, ktoré sa tam dejú. Takže môže to byť Kristova cirkev? Nie, nie. Ďaleko od Kristovej cirkvi. Utekať preč. Takže ktokoľvek počúvaš to asi v katolíckej cirkvi, v Biblii je napísané v zjavení Jána, že odídi, vyjdi z nej a ja ťa príjmem. Vyjdi z tej jeho Babylonu, vyjdi z tej smilnice. Pretože to je smilnica, ktorá smilní s národami. A vidíme, že čo všetko pachala katolická cirkev na veriacich ľuďach, na proste Bibliu prepisujú a robia všetky veci, ktoré sú zlé. Sú poháňaní žiadostivosťou. Lebo hnev Boží sa zjavuje z neba na každú bezbožnosť a nepravosť ľudí, ktorí zadržujú pravdu nepravosťou. Hnev z neba sa zjavuje. Takže bezbožnosť je spôsob, akým žijeme smerom k Bohu, čiže preto sa hovorí bezbožnosť. To je, ako my máme vzťah s Bohom, medzi nami a Bohom. Keď nežijeme správne, tak je to bezbožnosť. A nepravosť ľudí, to je vlastne nespravodlivosť, a to je, ako žijeme medzi sebou. Proste nespravodlivosť. Keď povieme, toto nebolo spravodlivé. Tak toto nemalo byť. Takže ideme ďalej. 19. verš hovorí, čo hovorí? Lebo to, čo možno vedieť o Bohu, je jasné. Je im to jasné, pretože im to Boh ukázal. Takže je človek vinný z toho, že potláča. Potláča to, čo je jasné. Pretože to, čo sa môže vedieť o Bohu, je im zjavné, pretože im to Boh zjavil. Takže Boh nezadržuje. Ešte je tu, Boh chce, aby sme sa približili. Hovorí, približ sa ku mne a ja sa približím k tebe. Ako sa mám približiť k Bohu? Tam nejde o fyzické približenie. Že teraz je 2 metry odo mňa, tak mám ísť ku nemu. Alebo teraz je 10 metrov odo mňa, tak idem 10 metrov, urobím 10 krokov, aby som prišiel k nemu. Nie. Ako je to u nás? Čo by sme mysleli my pod tým približením?
keď rozprávam k skupině lidí, tak vlastně jsem od nich trošku ďalej. Můžem použít aj mikrofon, keď je to větší miestnosť, aby ma počuli. Hej. A prostě rozprávam k viacerým. To aj Ježiš robil. Keď vyučoval, tak hovoril k zástupom. Čiže našiel si miesto. Dnes je známe, že to muselo byť veľmi... Ježiš bol ako keby veľmi známy akustického prostredia. Keď sa odplavil s loďkou trošku na vodu, kopec išiel do hora, čiže to bol ako keby bol niekde na javisku, pekne sa to ozývalo, od vody sa odrážal hlas a ľudia mohli počuť, ako keby boli, ako keby mal mikrofón a reproduktory. Preto ho počuli veľmi dobre. Lenže, viete, ďalej ide, keď chceme sa priblížiť k nemu, tak ako učeníci prišli za ním, keď bol o samote. A pýtali sa, ako si to myslel. Čiže to je priblíženie. Priblížiť sa k Bohu je, že vlastne nestačí mi len to, že som počul niečo, ale teraz chcem, Pane, vysvetli mi to. Čo to, toto znamená? Hej? Vysvetli mi to. Čo si tým myslel? Čiže už sa približujem k Bohu. A Boh sa približuje ku mne. A najbližší spôsob je, keď vlastne ti Pán môže pošepkať do ucha. Vtedy sa musíš ozaj približiť, nakloniť k jemu, aby si počul. Lebo keď si ďaleko a niekto šepká, nemáš šancu. Vieš, niekedy niektoré ženy sú vybavené tak ušami, že oni počujú aj, čo niekto zašepká. Čo si to povedal? Ale väčšinou je to tak, musíš prísť bližšie. Najviac pletky sa robia na tom, že nepočul dobre a domyslel si to, že to, to a to a povedal. A preto vlastne potrebujeme mať taký aj blízky vzťah s Pánom, hej? Blízke obecenstvo, aby sme mohli počuť, čo ozaj nepovie každému, len pošepka nám. Takže je dôležité mať osobný vzťah s Pánom, aj taký intimný vzťah s Pánom, pretože ty nebudeš rozprávať hocikému, aj nešapkáš každému, nepostavíš sa niekde ku niekomu, kto stojí v rade a začneš mu šepkať do ucha. Cudzí človek, asi by sa obzrel a ušiel od teba, ne? Myslel by si svoje. Ale pokiaľ tam ide o dôveryhodnú osobu a necháš, aby ti pošepkal, tak vlastne ťa to zaujíma. Dávaš najavo, zaujíma ma to. Hovor ku mne, hovor ešte. Chcem počuť tvoj hlas. Ale čo vtedy vlastne sa vzdávaš? Vzdávaš sa všetkého, čo ťa vyrušuje. Určite ti niekto bude šepkať a ty zoberieš a na mobile teraz a pozeráš a pustíš video. Nedávaš pozor. Ignoruješ toho človeka. Bude ti on šepkať? Nebude ti šepkať. Vtedy vlastne musíš dať všetky veci bokom. Všetky veci bokom. Takisto, keď sa ideš modliť, neber do sebou mobil. Odlož ho. Pretože keď máš mobil, bude ťa vyrušovať. Ako naschval, vtedy budú volať všetci, budú cingať a len samé oznámy ting, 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 ting. Aby ťa vyrušovali, aby si nebol sústredený na modlitby, na zhromaždenie, na čokoľvek. Čo by sa stalo, keď nezobereš do zhromaždenia mobil? Nič. Ten čas stejne nechceš byť vyrušovaný mobilom. Takže sú veci, ktoré nás môžu vyrušovať a my potrebujeme uctievať stvoriteľa a nestvorenie. Niekedy nedávať čas toľko počítaču, pokiaľ nejde o to, že vlastne tam robíš dôležité veci, hej? Že študuješ, alebo hľadaš niečo v Božom slove. To je, na to je to výhodné, že môžeš vo viacerých jazykoch alebo vo viacerých prekladoch sa utvrdzovať v Božom slove. Niekedy to nebolo možné. Dnes to je možné, pretože máš počítač a môžeš študovať. Takže poriadok, ako sme vravili, poriadok nemôže vzísť z chaosu. Hej? Nič nemohlo vzniknúť z chaosu.
tvrdia o sebe, že sú múdri, stali sa bláznami. Máme celý svet plný bláznov. Vidíme kdekoľvek, či na Slovensku, alebo kdekoľvek vo svete, čo sa stalo? Potlačili pravdu? Ďalšia vec bola? Začali uctievať stvorenstvo na miesto stvoriteľa? Čo bolo výsledkom? Čo je výsledkom všade, kdekoľvek vidíme vo svete? Smilstvo, homosexualita a všetky perverzné veci. A čo to privolá? Čo to privolá? Hnev Boží. Výsledkom bude, že Boh vyleje svoj hnev na skazené pokolenie. A to je najhoršie, že vlastne to robia národy. Že to robia predstavitelia národov. Dovolili to, aby pravda bola odstranená. Dovolili to, aby sa uctievalo všetko možné, len nie stvoriteľ. Dovolili pride pochody a všetko. Dovolili, jak je to možné, keď si zobereš si, že niekedy ozaj nebolo známe tak o homosexuálov, a keď bolo tajné, to človek len tak nechodil, že a ešte, že by sa poobliekal, to kde by skončil? Na psychiatrii alebo vo väznici. Taký človek. A dnes nesmieš povedať pravdu proti takému človeku. A čo ti povedia takíto ľudia? Ti povedia, ja som sa taký narodil. A jak budeš s takým človekom rozprávať, keď on povie, že on sa taký narodil? Že on sa narodil ako homosexuál a on s tým nemôže. A on sa narodil ako žena, ale v chlapskom tele. Že je to pomylené, hej? Čo s takým človekom ty urobíš? Áno, Biblia hovorí, že narodili sme sa v hriešnej prirodzenosti. Hriešna prirodzenosť. Ale to neznamená teraz, že ty máš sa brániť tým, že no preto som homosexuál, lebo som sa tak narodil. Tak potom by sme museli ospravedlniť, hej? Potom by nemal súd brať, keď my nemôžeme povedať nič proti homosexuálovi, my neútočíme na homosexuálov, pretože my vieme, že evanjelium má moc, je to moc Božia, ktorá môže spasiť kohokoľvek. Ja osobne som raz slúžil chlapcovi, myslím, mal 17 rokov, ktorý bol homosexuál a mal som zjavené od Boha, jak sa mu to stalo, videl proste, ako utočil jeho otec na matku a vlastne to všetko v ňom vybudilo hnev, nenávisť a tým pádom vlastne on sa stal homosexuálom. A vďaka Bohu prijal Pána Ježiša Krista a bol vyslobodený. Takže vieme, že Boh má moc vyslobodiť kohokoľvek. Lenže oni nechcú. Problémom nie je to, že by ich Boh nemohol spasiť všetkých. Problémom je to, že oni to nechcú. Oni popierajú Boha, nechcú Boha. Je im tak dobre. Pretože prečo? Lebo Boh, ako náhle veríš v Boha, tým pádom ťa toto bude usvedčovať, že robíš nedobre. Že nerobíš dobre. Duch Svätý ťa bude usvedčovať o hriechu, o spravodlnosti a o súde. Preto prišiel, aby usvedčil tento svet o hriechu. Takže oni vedia, že hrešia. Oni vedia, že robia nedobre. A oni nás obvinujú, že my ich obvinujeme. Ale my ich neobvinujeme. Biblia ich obvinuje. My ich máme milovať takí, akí sú. Sú to ľudia, ľudské bytosti. Budú večne žiť. Ale oni sa rozhodnú, kde. Či s Bohom, alebo bez Boha. Takže k tomu ešte dáme, že vlastne, keby to tak bolo, ako oni tvrdia, že on sa narodil ako homosexuál, tak potom by sme museli vyňať, áno, nemôžeš ho odsúdiť, nemôžeš proti nemu nič povedať, lebo ho budú viac braniť než teba. A kde je moja potom náboženská sloboda? Keď ja nemôžem povedať, že je to hriech,
Ne, já to tvrdím, Biblia to tvrdí. Lenže keď to povieš, tak ťa budú prenasledovať, lebo ty jeho prenasleduješ. Ale tak ja mám tiež náboženskú slobodu. Nemáš byť prenasledovaný pre náboženskú slobodu, nemáš byť prenasledovaný pre orientáciu, pre čokoľvek, hej, rasu. Ale vidíme, že není ti dovolené hovoriť pravda Božieho slova, zastávať sa Boha. Není to prevrátené? Není to zvrátené? Neprivolá to Boží hnev? A ďalej, tak keď dobre, tak keď ty si sa narodil, potom pedofil povie, ja som sa taký už narodil. Tak nemôžeme ho súdiť potom, keď sa taký narodil. Viete o tom, že asi 20 rokov dozadu Európa schválila, že vek dieťaťa, ktoré už môže mať pohlavný styk s dospelou osobou, je 13 rokov. 13 rokov. To je chore. To je pedofilia. Takže dajme tomu, zase pedofil by povedal, taký som sa narodil, tak ho nemôžeme odsúdiť. A teraz zoberme si nejaký násilník. Vrah. Tiež povie, tak som sa narodil. Nemôžeme osúdiť. Potom prepustme všetkých väzňov. Zlodej. Povie, taký som sa narodil. Proste ťahá ma kradnúť, hotovo. Ja nemôžem za to. Ja som sa taký narodil. Kde by sme došli? Tak dobre, keď jeden meter, tak každému. Každý by mal mať jednaký meter, nie? Keď tomu dovolíme, že áno, homosexualita, tak dobre. Alebo to, že si proste v inom tele, alebo máš 72 pohlavy, neviem, odkiaľ to nabrali, koľko ich tam môže byť, čo všetko môže byť. Je to chore, je to zvratené. Vidíte, ako je potlačená pravda? Ako je potlačené uctievanie? Oni uctievajú svoje telo. Diabol ti povie, všetko možné uctievaj. Lebo ty uctievaš jeho. Zober si, aj čo sa týka, my niekedy žijeme svetským spôsobom, ešte aj v cirkvi. Keď sa pozrieš, ja som sledoval vlastne, zaoberal som sa tým, pretože my keď ideme, naposledy sme boli na svadbe, vôbec sme netancovali, pretože tam neoslovovali Boha, ale oslovovali stvorenstvo, nie stvoriteľa. Hrali tam pesničky, pekné pesničky, niektoré vulgárne, ktoré sa nedá ani počúvať a nemáš čo ani si spievať ich. Takže vidíme, že tam, kde sa neoslavuje Boh, tam nemáš čo na také piesne ani tancovať, ani to. A ďalšia vec je, vidíme, že tancuje kto chce, s kým chce. Muži so ženami, s cudzými ženami, s cudzými mužmi. To není správne. Keď vidíme, keď prešli cez Červené more, tak zobrala Miriam bubník, bum bum bum, začala hrať a kto tam tancoval? Sestry. Ženy kolotancom. Ale keď išiel z vrchu Mojžiš a oni mali zlaté tela, tak čo tam robili? Tancovali spolu. A to už bolo zle. Muž a žena tancom vyjadrujú, že túžia po sebe. Ak ty tancuješ s cudzým chlapom, čo vyjadruješ? Alebo s cudzou ženou, čo vyjadruješ? Čo robí kohút, keď začne tancovať? Kolosliepky. Asi niečo chce od nej, nie? Alebo keď vidíme rôzne zvieratá, ako si získavajú partnerky, bojujú za nich. Čiže tancujú, predvádzajú sa, čokoľvek. Čiže, ako nám hovorí Božie slovo, že už po stvorenstve, po prírode môžeme poznať, ako máme žiť. Čo je proti prírode a čo je... Pretože tí, ktorí žijú proti prírode, tak vlastne to je výsledkom toho, že neuctievajú pravého Boha, nežijú podľa pravdy.
zatemnila se jejich srdce. Takže, aké jsou přirozené důsledky odmětnutí Boha? Za prvé je to nečistota. Nemůže někdo odmětnout Boha a potom povedať, ako počujeme, že no, budeme si spolu nažívat dobré, všetci budeme sa mať radi a to bez Boha to nie je možné. Nedokážu to. Mnohí sa chcú nejakým spôsobom takýmto predvádzať a hovoriť, že áno, dokážeme to, hento, tamto. Bez Boha nič. Všetko, čo dokážu, je nečistota. Nečistota. Sexuálna prevratenosť. Zvratenosť. Takže prvá vec, prirodzeným výsledkom odmietnutia Boha je nečistota. Píše sa to vo verši 24. Boh ich vydal žiadosti v nečistote. Do nečistoty. To znamená, že nemôžeme odmietnúť Boha a potom pokračovať a ja budem žiť morálny život. Neexistuje žiť morálne bez Boha. Pretože tam je potom chtič, tam je potom sebeckosť. Vždycky to končí potom s tým, že je tam nejaká proste nečistota. Pavol apoštol, si zoberte, že to písal list do Ríma z Korintu. A viete, čo sa dialo v Korinte? V Korinte boli chrámy na uctievanie a spôsob, jak uctievali v týchto chrámoch, bol, že vonku stáli prostitútky a tí, ktorí prišli uctievať Boha, tak s nimi tam predvádzali proste uctievanie. To boli chrámy, kde boli neviestky, kde boli prostitútky. A keď prichádzali vlastne uctievať tých pohanských bohov, tak vlastne si kupovali tieto prostitútky, aby s nimi uctievali tých bohov. Preto tam Pavol píše o tých o sexuálnej nečistote. To sa vlastne dialo. Preto aj je napísané, Pavol na inom mieste píše, že naša manželská posteľ má byť nepoškvrnená. Naše manželstvo má byť čisté, oddelené. A takisto sex pred manželstvom je neprijateľný. Pre kresťanov samozrejme, pretože vo svete je to bežná vec. A tu je takisto vlastne, už vidíme, že prečo prichádza Boží hnev. Prečo príde Boží hnev? Lebo sa to všetko rozmnožuje viac a viac. Kde niekedy tak žili spolu, len tak, na oko? Ako dnes. Dnes mnohí si žijú proste, dokonca poznám aj pastorov, a táto sa mu nepáči, to vymení si manželku. A žije s inou. Lebo ja neviem, bola mu neposlušná, alebo není taká duchovná, jak on, tak ju vymením. Takže to všetko je výsledkom nemorálnosti. Takže manželstvo má byť úcte, manželstvo má byť čestné. Druhý výsledok odmietnutia Boha sa nachádza v 25. verši. Pozrime sa na 25. verš. Vymenili Božiu pravdu za lož a potom pokračovali v uctievaní a slúžili veciam, ktoré sú stvorené a nestvoriteľovi. Takže vymenili. Druhá vec je vymenená Božia pravda. Ak nežijeme podľa Božej pravdy, výsledkom bude, že budeme uctievať stvorenstvo namiesto stvoriteľa. Ako náhle sa v našom živote objaví
to, že dáváme úctu, uctěváme stvorené věci, musíme se pozrieť na to, že kde jsme vyšli z pravdy. Kde jsme opustili pravdu. Ak slúžime něčemu, čo je stvorené, potom to znamená, že existuje aj stvoriteľ, ale... Že nemůžeme být bez výhovorky. Keď uctievame něco, čo bolo stvorené, tým pádom dáváme najavo, že existuje stvoriteľ. Ale já nechcem uctievať stvoriteľa, ale budem uctievať stvorenú vec. Alebo stvorenie. Takže prichádzame k tretej veci a to je hnev Boží, ktorý sa zjavuje. 26. verš hovorí, preto ich Boh vydal nečestným vášňam pre ich ženy vymenili prirodzený vzťah s mužmi a potom muži takisto sa rozvášnili vo vzťahu voči mužom namiesto žen. Vidíme, že to má následok. Všetko tu homosexualitu a všetku tu pedofiliu a všetko to je vlastně výsledok toho, že zamenili jsme pravdu, že uctěváme stvorenstvo. Výsledok je, že privoláváme na seba Boží hněv. A Boh samozřejmě jich vydal to. Ano, chcete, nechcete poznat pravdu, nech se páči. A oni nielen, že to robia, ale to ještě aj schváľujú tým, čo to robia. Vidíme dnes vo vláde, koľký sú, ktorí schváľujú to. Schváľujú homosexualitu, dobre, že neschváľujú pedofiliu, ešte, zatiaľ. Ale to nebude dlho trvať. Koľko nemorálnych vecí sa schválilo? A kde sú súdy? Kde sú právnici? Takisto to schváľujú. Protože vás odsudí za to, keď vy něco poviete proti ním. A to je zle. To je zle. Preto príde Boží hnev. Preto je tu vlastně napísané, že Boží hnev sa zjaví, protože sa to všetko deje. Takisto by sme mali odsudzovať, keď pozeráme na nejaký seriál alebo niečo a tam vidíš, ako žena zahýba s iným alebo ujde s iným od muža a my tak mu treba, áno, tak mu treba, taký bol, taký sebe za to, hento a tak mu treba, dobre zrobila, že išla zem. A už schvaľujeme, a už sme tam medzi pohanmi, už schvaľujeme to, že to je dobré, lebo to je vo filme, to nevadí, to je vo filme iba. Našli by sme sa v takých? Našli? Takže dávajme si pozor, musíme sa niekedy hádať s nimi. Nesmieš, to je tvůj muž, musíš mu byť verná. A keď si všímam v posledných časoch, tak pomaly nie seriál, alebo nie film, aby tam neboli... Buď dve ženy, ktoré sa milujú, alebo vravia, že sa milujú, alebo dvaja muži. Pedofilia už je. Homosexualita. Všetko, všetko vlastne je nám potlačané. A vidíme, že aj Boh síce trestal homosexuálov tým, že vlastne vieme, že nemoc AIDS, hej, AIDS, je nemoc práve takýchto homosexuálnych párov. I tak ich to neodradí od toho. I tak ďalej sú narúživí, túžia chlapi po chlapoch, ženy po ženách. Ale my máme im slúžiť, máme im kázať, pretože ešte mnohí môžu byť zachránení. My ich máme milovať, nemáme ich odsudzovať. V starom zákone by sme ich ukameňovali. V starom zákone bolo ukameňujte ich.
Vidíme, ako bolo zvrátené aj v tom. Zoberte si prípad, keď vlastne priviedli tú ženu k Ježišovi, ktorú chytili, že cudzoložila. Jak ju chytili, že cudzoložila? Chlap tam nebol. Iba ona, žena. Oni ju len chceli ukameňovať. Chlap môže všetko? Žena nesmie. Jak to mali postavené? Jaký tam bol vlastne zákon? Neurobili si vlastný zákon? Tak dobre, ženu odsudíme, ale chlap nech hľada si inú potom, s ktorou bude cudzoložiť. Zvratené veci. A samozrejme, nemôžeme teraz povedať, tak pán ju neodsudil, tak teraz môže si robiť, čo chce. Nie, pán jasne povedal, choď a už nehreš. Není ti to dovolené, aby si sa takto správala. Takže ukončíme to dnes s tým, že máme jasno v tom, čo privoláva Boží hnev. Boží hnev privoláva na tento svet, ale vďaka Bohu, že my, ktorí sme uverili v Pána Ježiša Krista, vieme, že Boží hnev bol vykonaný na ňom. Boh svoj hnev dal na Ježiša. Aby tí, ktorí veria v neho, nemuseli prejsť Božím hnevom, ktorý príde na túto zem. Takže ďaká Ježišovi, my sme vykúpení a na nás nepríde. My nezažijeme Boží hnev. Ježiš zobral za nás aj tento hnev. A nás čaká vytrženie, odmena. Takže len si dávajme pozor, aby sme nespadli tak ako pohania do toho, že budeme potlačovať pravdu, že budeme žiť životom, ako nemáme, že budeme uctievať stvorenstvo namiesto stvoriteľa. Ako som vravil, ako sa približíme k Bohu? Tým, že mu budeme viac a viac načúvať. Budeme k nemu prichádzať bližšie a bližšie. Bližšie ako osobnejšie bližšie. Hej? Osobnejšie. Nie len tak, pretože niekomu stačí Boh tak z druhej ruky. Tam, hej, Boh, áno, dobre, tak ty mi povedz o Bohu, dobre. Tak ti verím to, čo mi bravíš. Stačí mi to, že viem o Bohu. Nie, že poznám Boha, ale stačí, že viem o Bohu. To je dobre. A potom je, že chcem toho Boha poznať. Chcem ho poznať. A nakoniec chcem s ním mať taký vzťah, že by som ho počul, čo mi šepka. Aby som naklonil ucho. Pretože on praví, nakloň svoje ucho. Takže sláva Pánu. Verím, že ste niečo prijali dnes. Amen. Amen. Že sme sa aj posmiali trošku. Ako niektorí rozmýšľajú, že jak z ničoho vznikne niečo. No, tak vieme, ako torta vznikne, nie? Hodíme všetky ingrediencie, bum, na zem a je tam. Hotovo. No raz sa nám to podarí. Podľa ich teórie raz sa nám to podarí. Alebo môže sa stať, že niekde sa zrazia dve kamene, spadnú a máme tortu na zemi. V lese, kdekoľvek. Ešte si nenašli niekde na ulici? No, mohol byť niekde veľký tresk. Zoberte si, aká vichrica bola, aký vietor fúkal. No nič, nič nevyrobil. Nejaké koláčky, torty, zakúsky. Jak by bolo dobre, keby to tak fungovalo, nie?
Z ničeho nič. Pozri, Izraeliti mali, padali jim prepeličky. Ale dnes velkého tresku. Boh jich nasytil. Takže sláva Pánu, tím pádem končíme.